Yo, listen up, here's the story. Výborná prihrávka na Zeníka. Miroslav Žata na druhej strane, úplne voľný Pavol Devitra. Inside and outside, blew his house with the blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him. Sa začali, pozor na zase Prokopievovú formáciu. Zatonský a už pred bránou číha, nepríjemný Sušinský. Riabikín, Balfi, môže ísť dopredu, Žigo pod hlavu má Vondru. Tiška, gól! Dávame gól! Sekundy Straka před opuštěnou brankou dává gól!
dokonce postaraný o vyrovnanie. Skvelé Miroslav, vynikajúco, hodne sú pecká jeho otec Emil, ktorý sa prišiel pozrieť vydareného syna. A Miro Šatán trafil ponad ľavé rameno, ponad lapačku po skvelej prihrávke Miša Handruša. Vracame sa do hry. Začína sa od nuly. Začína sa hrať znovu v štvrťfinále play-off. Výborne, Mirko. A. Odra. V tom zápase 1-1 zásluhou kapitána slovenskej reprezentácie Mira Šatana. Výborná prihrávka na Zedníka. To bol Miroslav Šatan. Na druhej strane úplne voľný Pavol Demitra. Gól! Gól! Je rozhodnuté!